som zubný lekár. A keď som došiel sem, tak v podstate neuznali mi diplom. Pozdravujem ministerstvo znútra, aj zdravotníctva, aj školstvo, všetkých. Všade som bol. Takže musel som spraviť skúšky. Chvála Bohu, neboli ťažké skúšky. Veľa otázok, veľa profesorov, približne ako tu dneska, trošku menej možno. A oni mňa pýtajú sa, že klasické otázky, aj boli také trošku divné otázky, viete, že oni, že dobre, Viktor, ukážte ľavé koleno. Ja, že tu. Oni, že pravé oko. Ja, že tu. Oni, dobre, do štátnej nemocnice môže ísť.